No, dobrý večer, každý večer je 17. december 2021. To už je prvý deň, kedy som bol pred dvoma rokmi vo väzbe. O tom bude dnešné pojednanie, pretože včera moja relácia bola ukončená predtým, ako sme sa dostali pred sudcu. Vchádzame do súdnej miestnosti, kedy sa rozhoduje o väzbe, ale k tomu prejdeme hneď. Mimoriadne udalosti, ktoré sa dneska stali, vám musím ukázať. Mal pekné vyjadrenie dnes magister doktor Para v kauze Norbert Bodor, kde je sudca Kliment. Musím vám pustiť, lebo toto je mimoriadne. Ja som stíhaný za sudca Klimenta, že som ho ohováral a jeho piatich kolegov najvyššieho súdu, že sú opilci. Ten skutok sa datuje do roku 2016 alebo 2017. O tom bude ďalšie videa, to budem robiť. Len vám stručne pripomeniem. Bol som na súde, keď jedného policajta išli odsúdiť. A ja som tedy aspoň na chvíľu toho policajta zachránil tým, že som zistil, že Senát bol v nezákonnom zložení a nemohol rozhodovať, ináč by ho už hneď bol v base. No a zachránil som proste policajta, ale sám seba som si privodil trestné stíhanie a aj väzbu, pretože sa to použilo v umocnení mojej väzby. A dodnes trestné konanie trvá. Všetci piati sudcovia už boli vypovedať. Hej. Kliment sa dlho vyhýbal výpovedi, lebo išiel kandidovať na generálneho prokurátora. Pán doktor Kliment, mám všetky výpovede už z toto, to budem postupne zverejňovať. No a tak, počkajte, ja si ja pozriem, hej. No a dneska Kliment rozhoduje aj o Bodorovi. Problém ale je ten, hej, že sme sa dostali do románu Hlava 22, kedy jedno neguje druhé. Pustím vám dnešnú tlačový briefing alebo vyjadrenie túto doktora Paru, ktorý aj mňa obhajuje s Manzákom aj s Pohovejom. A to keď uvidíte a pochopíte, čo hovorí doktor Para s druhým šikovným advokátom, tam s synom pána Gašpara, hej, tak toto je niečo, o čom tu budú raz písané dejiny. Ja vám to musím pustiť, iba sa pozriem, ja prejsť tu Kliment, si pozriem, lebo dneska bude úžasná relácia. Ja nechápem, preto dneska trochu meškám 10 minút, lebo som ešte skenoval veci nejaké, ktoré vám to budem ukazovať a tak ďalej. Spis Kliment. Počkajte, už ho tu mám len, neviem, či toto je surový spis, tu nechcem, lebo náhodou tam bude Klimentová adresa a má ešte závru. Počkajte, otázky, kauza Kliment, Kliment 4, Kliment 1. Môj počítač je zahltený Klimentom. Spis Kliment. Počkajte, ja pozriem, že kedy sa datuje, to ma stíha prokurátor Sikora a toto bolo umocnené na väzbu. Zobrali, lebo som povedal, že sú to opilci a nie sudcovia, keď idú rozhodovať. Zachránil som celý ich senát pred nezákonným vynesením rozsudku. Dokonca tam bol sudca, ktorý už je dneska na dôchodku, ktorý sa priznal, že za život nemal zrušené svoje rozhodnutie ústavným súdom. No a tuto by sa to prvýkrát mu v živote stalo tesne pred jeho dôchodkom. Čiže Daňo zachránil celý jeden senát najvyššieho súdu, ktorého bol aj Kliment súčasťou. Lebo doktor jeden, ktorý tam mal byť v tom senáte, bol na dovolenke, ale on sa vrátil z dovolenky, ale oni chceli narýchlo vytýčiť pojednávanie bez neho, lebo vedeli možno, že nebol na ich strane naklonený, tak rýchlo zvolali pojednávanie a išli zarezať jedného slušného policajta. Hej. Príbelský, myslím, že to bola kauza Príbelský. Takže ja som zachránil policajta, ale ja som sám do dneska stíhaný. To je absurdita, absurdita, ale počkajte. Počkajte, tu sú osobné údaje, preukaz totožnosti Klimenta, to nechcem. Čiže v 2016 roku dal Kliment na mňa trestné oznámenie. Maj 2016, čiže maj 2017, maj 2018, maj 2019, maj 2020, 2021 a teraz prichádza 2022. 6 rokov som stíhaný za Juraja Klimenta, sudcu najvyššieho súdu. To dneska nesúvisí s tým, čo tu... Ale je tiež to súčasťou spisu hruba neslušnosť, takže musím to tu povedať. A naká nič. Naká to drží, možno aj ďalších 20 rokov vám budú vysvetľovať za Klimenta a jeho kolegov a nič. Boli vypovedať všetci piati sudcovia trestného súdu. Počkajte, ja vám to ukážem. Kliment vypisoval listy, že Daňa treba zavrieť. A už ak som bol zavretý, už mu nevadí, že sa nerobí. Tak počkajte.
Ja mám... Dvaja slušný, ne, slušný policajt Lavrič. Lavrič, keď poznáte jeho meno, keď ho raz stretnete Lavriča, mu podajte ruku, že to bol slušný policajt Lavrič. Dvakrát zastavil toto nezmyselné trestné konanie, ale prišiel šufliarsky s prokurátorom Martinom Sikorom. Vydali rozhodnutie, že rušíme Lavriča z prípadu, dali svojho policajta a ten ma obvinil. A 6 rokov som obvinený. Tak toto je úžasné. Počkajte, iba chcem vám ukázať ten list, jak písal, že daňa treba zavrieť. Sudca najvyššieho súdu. Robte niečo, lebo on sa nemôže domôcť spravodlivosti v tomto štáte. A teraz, tento dnešné vysielanie 17.12. to sa zapíše zase do dejín. Počkajte, lebo ja vám ukážem, teraz mi to dochádza, lebo to zase túto reláciu robím spontánne. Spontánne, bez prípravy. Ešte nemám ani text napísaný, čo som chcel dopísať. Príbeh dnešného dňa spred 2 rokov som nenapísal, tak budem vám dneska hovoriť z hlavy. A potom to dopíšem. Počkajte, iba hľadám Klimentov list. Toto jak uvidíte. Daňa treba zavrieť, pán Kliment. Ja sa neviem dovolať spravodlivosti, Kliment sa sťažuje. Keď sa ja už neviem domôcť spravodlivosti, ako iný sa domôže spravodlivosti, Kliment sa sťažuje. Počkajte, ja ho nájdem. A ukážem vám parovú tlačovku. Kde je Klimentov list? Bo to, že ja mám toľko spisov, toľko trestných stíhaní, ja už sa z toho nevymotám doživotne. 20 rokov kontinuálne stíhaný Martin Daňo. Jedno sa ukončí, druhé sa začne, štvrté sa začne, tretie sa ukončí. Proste prelínajú sa, ja som si neoddychol 20 rokov. Zo súdu do súdu a zatiaľ stále trestný registr je čistý. Neviem, ako dlho sa mi to ešte podarí. Možno skončiť na doživote, kto vie. Ale keď si pozriete film s Leonardom DiCapriom, chyť ma, ak to dokážeš. Chyť ma, ak to dokážeš, myslím, alebo jak sa to volalo. Neviem, či aj Oscar, chyť ma. To bol taký, čo utekal policajtom celé roky. Nakoniec zlapili a nakoniec ešte musel robiť preštát. Počkajte, chyť ma, keď to dokážeš. DiCaprio, alebo tak sa to volalo. To pred roky som videl ten film. Áno, 2002 rok, Leonardo DiCaprio, chyť ma, když to dokážeš. Toto si pozrite. Chyť mne, když to dokážeš. Tento film, tak ja už si pripadám, dokonca Steven Spielberg to režizroval, no tak... Keď bude, aj Tom Hanks tam hrá, pozrite sa. Policajt bol Tom Hanks, DiCaprio bol zločinec. A chytali ho, chytali celé roky, až nakoniec ho chytili. A ja už si nepekne pripadám, jak tento DiCaprio v tom filme. Chyť mne, když to dokážeš. Špičkový film. Kúrnik šopa. Ale toto... Ale počkajte, ide vám nájsť toho Klimenta a ideme na tlačovku a ideme na udalosti, keď som prišiel na súd. Mám taký dneska materiál. O, dlho to robíš, Daňo, to 2 hodiny nebudeme pozerať. Tak nepozerajte. Ja potom budem strihať krátke videá, 5 minútové. Budem to dávať na Martin Daňo. Vypnite, choďte spať, alebo sledujte si, čo chcete. Krátku verziu budete vidieť na kanáli Martin Daňo. Ten... Bohužiaľ, nemôžem na ňom zarábať to. Dlhú verziu, teraz čo vidíte, ty čo chcete pozerať, alebo popri tom zaspávate, mnohí mi píšete, že pekne rozprávam, možno pre niekoho príjemné informácie, tak to sledujte. Ne? Keď to bude sledovať jeden človek, aj tak to budem robiť, lebo to robím kvôli tomu, aby to bolo zdokumentované. Možno, že raz príde takýto Spielberg, natočí film, čo sa dialo na Slovensku. Čo, počkajte ešte. Alebo ja sa stanem Spielbergom. Oh. Daňo, ty si veríš, ty si veľmi sebavedomý, ty si egocentrik, ty si narcistický, ty si histrionský a všetko možné, čo mi... Všetko, kúrnik, to... Druhú časť filmu bude písať pán Heretik. No počkajte, ale ja si tu už hľadám pána Kliment. Kliment, spravodlivosť. Tak som videl ten jeho list a potom prišla krátko na to moja väzba. Spis záznam 3P. Lebo ja tu dávkujem tie spisy po stranách. Počkajte, Klimentov list. Klimentov list. Už určite píše ďalšie trestné oznámenie, že zverejňujem informácie z prípravného konania teraz. Počkajte, spravodlivosť. Kliment, spravodlivosť. Záznam. Kopia zo spisu. Ale ja, keď aspoň niečo zverejňujem, vieme, odkiaľ je zdroj. Zatiaľ, čo Monika to do vás zverejňuje, nikto nevie, odkiaľ je zdroj, alebo sa tvári, že nevie.
Počkajte, kde je ten Kliment? Alebo potom to pozrieme, nebudem tuto. Uznesenie Kliment. Spis. Dajme štvorku. Viem, že sa sťažoval. Tak sa sťažoval. Ja už toľko mám informácií v hlave. A tu je Kliment. Počkaj, Lavrič. A tu píše Kliment. No toto jak uvidíte. Počkajte, si prečítam, aby tam nemal také data, bo bude sa rozšľovať. No, toto je to ono. Tak pozrite sa. Judr Juraj Kliment. Sudca najvyššieho súdu. Otec dvoch dcer. Rodným menom pán Koza. Aby ste si povedali. To je v katastri. To ja som našiel z katastra. Ja pracujem jak Kuciak z verejne dostupných zdrojov, ale Kuciaka všetci... O, najlepší novinár z verejných zdrojov. Ale keď Daňo pracuje z verejných zdrojov do basy, toho musíme zavrieť. Odkiaľ on vie, že Kliment sa volal niekedy Koza. To... Tomu Harabín musel povedať, kričal Kliment na súde. Hej. Daňo je Harabinov spolupracovník, kričal Kliment na súde. Však tuto, keď si pozriete, Kliment, Daňo, my si musíme povedať, ja, ako, Kliment je nebezpečný v jednej veci. Je to škorpión, ako som ja. Ja som škorpión, Kliment je škorpión. Čiže tu je otázka, že buď prežijeme obaja, hej, alebo jeden bude musieť skôr ísť von, hej? Myslím z funkcie, aby sme boli detailní, lebo začne ma letra budú hľadať na výsluch. Daňo sa vyhráža Klimentovi, že pôjde skôr von. Nie. Z tohto zápasu. Lebo väčšie percento môjho trápenia je všetko nenávisť Klimenta voči mojej osobe. Hej? A to raz sa dozvieme všetko. Kliment sleduje ma dennodenne, hej? Kuká, čo robím a tak ďalej, hej. Lebo tuto niekoľko videí s Harabinom som natočil, ale toto je krásne. Tá jeho skrytá agresivita, hej, Klimentova. Počkajte. A pritom ja nemám voči nemu nejakú one, hej. Tu je Kaliňáková. Takto. Niekedy bol Kaliňákov protežovaný. Dobrý deň. Čo? Takto mi udrel po kamere. To bol rok 2016. Vtedy začala jeho nenávisť voči mne. Tu je. Hej. Doktor Juraj Kliment. Vtedy začala nenávisť. Odtedy sa začalo všetky procesy, ktoré vyústili v roku 2019 do mojej väzby. Hej. Jemu, keď sa dostanete na stôl, Klimentovi, v odvoláčke, dovoláčke, len nezabudnite jedno pravidlo. Nikdy sa nesmejte pred ním, neprovokujte ho, lebo tam stačí len smietka. Dneska, keď ste z nejakého tábora od Matoviča, keď Klimentovi skončí niekto od Matovičovej strany na stole, že bude mať nejaký trestný konanie, tak títo uchyláci, čo tam tie detičky naháňajú, pedofilné a tak ďalej, pedofilní, hej, tak jemu keď skončia na trestnom stole takíto ľudia od Matoviča, to idú na doživote, to vám garantujem. Lebo Matovič ma nasľuboval, že bude generálny prokurátor. Kliment sa tam zhovadzoval teda ako pred verejnosti, lebo za normálne okolnosti by nevyprával celé verejnosti svoj život. Hej. A tam sa išiel, vysvetľoval, že prečo ho nachytali s alkoholom za volantom, hej, že on tiež si dal iba pohár vínka, ale aby ženy riskoval ženinu kariéru, lebo žena pracovala na generálnej prokuratúre, hej, tak on riskoval svoju kariéru sudca, tak preto ho nachytali opitého za volantom. Hej. Ale vidíte, nič. Žiadne disciplinárky možno neboli z toho nič, tam dačo by vysvetľoval, že to sa na mieste vyriešilo. A moja otázka je, že či odtedy ho nemali chyteného, že pracoval tak, aby tieto informácie neboli veľmi pretraktované na verejnosti a hlavne ja som ich zverejňoval. A preto sa ho pýtali na tom, že na tom vypočutí, že ste byli, lebo ináč by to nevedeli, keby Daňo to nezverejnil. Preto ja tu dneska trpím, preto ja som stíhaný, uvaľovaný do väzby a všetko. Hej, tuto, sa si iba dopozrite.
A pritom... U mňa má odpustené. Ja necítim nenávisť voči Klimentovi. Ja už som si vydak Klimenta vytrpel. Vrati to, neviem, tak čo, budem ho nenávidieť. Čo je? Čo robíte? Pán sudca, to, takto, sa, takto napadáte novinárov, ako? Vy nie ste novinár. Vy ste taký sudca. Vy ste taký novinár, jak Harabin sudca. Tak to je pre mňa vyznamenanie. A ja vždy neviem, aké ja zábery dostanem. Pán sudca Kliment. Vieš, že na súde skáčom. Ale čo ste vy, prosím vás pekne? Vy ste vyšetrovací orgán. No a za toto scénu, že teraz uvidíte, som do dneska stíhaný. Táto scéna ma tiež svojím spôsobom, lebo bola umocňovaná, vytvorili na to trestné konanie a táto scéna, čo teraz uvidíte, ma tiež umocnili väzby. Vy ste pán... Poprosím vás, nech opustí pojednávaciu miestnosť. Jaké pojednávacie miestnosť? Ešte nezačalo pojednávanie. Pán Koza, kde je sudca Pivarči? On nemohol zónu ani rozprávať, lebo bol iba člen Senátu. Jediný, kto zónu mohol rozprávať v tom čase, bol predseda Senátu, ktorý tam sedel, Hatala, myslím to bol, ale nikdy neprísediaci. Hej? Nikdy neprísediaci s vami rozpráva. Hej? A ja pred vyšetrovateľom dokážem, že nemohol ani ústa otvoriť Kliment. Nemohol ma vyhodiť z miestnosti, o tom rozhoduje to. A mňa stiahajú za pohrdanie súdom a ohováranie. Hej? Však toto je trapné. Hej? Ja som ich zachránil, Senát pre nezákonným rozhodnutím, čo už sa dokázalo tiež, ale do dneska som stíhaný. Tuto na chodbe, hej? Jeho stretnúť Klimenta na ulici takto, jak bych, rozumiete? Kozel! Toto je sudca trestného súdu, rozumiete? Sudca najvyššieho súdu trestný. Byl jeden pán, ten kozla měl. Velice si s ním rozumiel. Takže toto je kľúčová fotka. Kliment, sudca Dula, Kaliňák, hej. Takže tu tiež niečo nám tu nasvedčuje, ale časy sa menia, vzťahy sa menia. Dneska už sa mi zdá, že už nemajú také dobré vzťahy ako vtedy, čiže uvidíme, jak sa toto celé vyvinie. Že či moja teória a moje tieto sú jasné, alebo to. Sekundu, iba tu si nahodím žin, aby som videl, čo píšete. Hrubá neslušnosť 130 tu je. Tak, stíšime na minimum a dáme si... Takže toto som chcel, aby ste videli. No a teraz toto zatvorím. Hej, toto zatvorím teraz. Sekundu. A pozrieme si toto. Kliment, keď dal na mňa trestné oznámenie, toto píše, hej, a píše Luci, 10. októbra 2016, píše Kliment. Píše Žitňanskej, Robertovi Kaliňakovi, Danieli Švecovi píše, Čižnárovi píše, Tiborovi Gašparovi píše, Ivete Kopovcovej, to aj neviem, kto je Kopcová, to musím pozrieť, kto je, to je Kopcová. Stanislav Lesov z generálnej prokuratúry, aspoň vieme, komu píše, a Jajcaj. To sú nejaké nové mená, čo som až teraz vidím. Čiže musím si pamätať. Iveta Kopcová, Stanislav Lesov a Mila Jajcaj. A ja zistím, aký vplyv mali na moje trestné konania v tých veciach. Ako? Budeme musieť sa pýtať. Lebo teraz vidím, že ich tam dával do kopie mailu. Hej. Dobrý deň, píše Kliment polícii. Hej. Keď dvakrát už voči mne zastavili trestné konanie, že som sa nemohol dopustiť na jeho súde žiadneho skutku, lebo som ich zachránil. Zastavili raz, zastavili druhýkrát. Kliment na straty píše tretiu sťažnosť, hej, poradí. A toto potom dopisuje ešte, hej. Dobrý deň, ospravedlňujem sa za spôsob tejto komunikácie, ale vzhľadom, hej, vždy si uvedomte, toto je sudca najvyššieho súdu, ktorý sedí v kancelárii, rieši najväčších vrahov, najväčších defraudantov štátu a zaoberá sa mojou osobou, hej. Dobrý deň, ospravedlňujem sa za spôsob tejto komunikácie, ale vzhľadom na uvedený prípad si oprávnene kladiem otázku. Hej? Či v tomto štáte ešte existuje nejaká elementárna spravodlivosť a či zákon platí pre všetkých? Lebo sa nebe domôcť, aby ma dali do basy. Hej? Pokiaľ sa zákonného postupu nedovolajú sudcovia, byť predchádzajúce naše podania, vrátane podaní predsedničky najvyššieho súdu, Švecovej, voči ktorej som tiež vystupoval,
ako sa takého postupu potom môžu dovolať občania tohto štátu? Vzhľadom na postup vyšetrovateľa v tejto veci, vy a jeho odvodenie sme už nevideli inú možnosť reakcie. Naše odvodenie sťažnosti je síce svojím obsahom extrémne, ale na druhej strane odzrkadľuje reálny stav. Ďakujem za pochopenie, s pozdravom. Počkajte, to iba píše, že prečo používal to hrubý jazyk, neslušný jazyk, keď podal sťažnosť voči zastaveniu trestného konania voči mojej osobe, kde on vyfiguruje ako poškodený ohováraním, že som ohováral, že je opilec. Pritom sám sa priznal na výsluchu prokuratúry, za generálneho prokuratúra, že pil za volantom. Ale ja poviem, že je to opilec, lebo pije za volantom, do basy. Hej? Tak toto je neuveriteľné. Za pravdu do basy. Hej? Za nepravdu vyznamenania a za pravdu do basy. Taká je dneška doba. Tak počkajte, ešte tu sa pozriem. Extrémne. Čo tu píše Kliment? Počkajte ešte. Tu Lavrič, pozrite sa. Tu Lavrič rozhodol. Policajt Lavrič rozhodol, že zastavil trestné konanie voči mojej osobe. Ne? Tu je. Lavrič zastavil sa trestné konanie. Trestné oznámenie, ktoré podali Kliment, Hatala, Farkaš, Serbová, Sabo. Hej? Že sa mal dopustiť Martin Daňo. A teraz ideme na to. Kurník šopa. Kde to je? Počkajte. Kliment 4. Kliment 4 to bola, ne? 4. Dobre. Ideme ešte raz. Sekundu, to ja musím nalistovať, bo to sú tisíce strán spisov. Počkajte, kúrnik šopa. Nie takto. Už ak bude nový počítač, keď vôbec bude raz, to už bude raketa. Na 6.5. v čase 9.30 v budove najvyššieho súdu, že pre námestia a tak ďalej, napriek upozoreniu predsedu Senátu Hatalu, ten nič ma neupozoril, Judr Klimenta rušil pojednávanie súdu v priebehu verejného zasadnutia a správal sa urážlivo k súdu a znevažoval ho dôsledku, čo musel byť príslušníky ZVS požiadaný opustil pojednávaciu miestnosť, čo napokon aj spravil. Následne 19.5. podal predsedničke najvyššieho súdu pôjde na disciplinárne stíhanie. Potom ja som, jak mňa vyhodili z miestnosti, ja som napísal sťažnosť na Hatalu, na Klimenta, na všetkých. Hej. Podal sťažnosť, hej, na Saba a tak ďalej, ktorý podľa názoru oznamovateľa spĺňa skutkovú podstatu prečinu ohovárania. Odmietam, hej. Či odmietli trestne ma stíhať policajti. Chudák policajt Lavrič za mňa trpel. Ešte ho ich možno aj stíhali, že ma nechcel stíhať. Tak on radšej povedal, nebudem Daňa stíhať. Tak ho vymenili, dali mi iného policajta, Tomčiaka. Nie, myslím, že Tomčiak to bol. Alebo druhý? Nie, Tomčiak ma neobviňoval, nejaký druhý. A obvinil ma. To pozrieme, tam máme. A tu, na 30.6.2016 Kliment podal trestné oznámenie s prílohami a ďalších potom nahovaril sudcov, aby sa pripojili k nemu. Hej. Že som sa správal urážlivo a tak ďalej. Hej. Že som ohrozoval ich osoby, lebo som povedal, že sú opilci. Hej. No a tuto je Klimentov list, ale počkajte. Tu niekde píše, že som mal skončiť base a chcel ma dať do basy. Počkajte. A uvidíte, prečo vám to teraz hovorím vlastne. Lavrič, Smrtič. Lavrič, Smrtič, čo som mal. Kde je Kliment? Počkajte. Tu je Kliment, pozrite, čo píše. Aj, toto je to bomba. Judor Juraj, Kliment, 64, Škorpión. Pozrite sa. Tak sa vyjadruje sudca. Viete prečo? Viete ešte niečo dodať, čo by ste chceli dodať? Obrazový a zvukový záznam z prebehu hlavného pojednávania nebol vyhotovený, čiže že nemá žiadny dôkaz, čo sa tam robil. Ja mám, hej. Otázka vyšetrovateľa. Viete ešte niečo dodať? A Kliment hovorí. V prípade osoby vystupujúcej pod menom Martin Daňov ide o tak povediac samozvaného novinára, ktorý takto vystupuje bez akéhokoľvek zákonného podkladu. Wow! A jaký zákonný podklad by som mal mať pán Kliment, sudca Kliment, aby som bol novinár? To by ma zaujímalo. To je tragédia, že takí sudcovia tu existujú. Činnosť, ktorú uvedená osoba praktizuje už dlhšiu dobu, ne?
vykonáva podľa môjho názoru len vďaka nečinnosti OČTK, najmä prokuratúry, ktorej zásada legality, oficiality absolútne nič nehovorí. Pokiaľ sa aj nájdu... Horšie by bolo, keby som vystupoval jak sudca, pán Kliment. Zatiaľ vystupujem jak novinár. Keď som bol jak sudca, aj do blazinca. Ale ja vykonávam slobodné povolanie, pán Jurko. Kliment. Pokiaľ sa nájdu zástupcovia štátnej moci v tomto konaní sudcovia NSSR Najvyššieho súdu, ktorí trestné oznámenie podali, tak takmer 2 roky sa vo veci nekoná. Hej? Takýmto postupom OČTK sa ešte viac prispieva k stále väčšiemu rozvratu právneho vedomia občanov, ktorí v poslednom čase dôsledku ich nečinnosti strácajú akýkoľvek rešpekt štátnej moci a jej zástupcom, píše sudca Kliment. Tým vlastne ostatným jedincom, konajúcim z rovnakom modus operandi, nezabudne opomenúť Vaského tu, občiansky tribunál. Kúrik šopa, tam má, do tejto skupiny ma dáva. Čiže oni vlastne, občiansky tribunál Vasky, vystupujú ako ja. Ne? Úžasné, hovorí Kliment. Tak takto názorne ukazujú, ako beztrestne je možné nerešpektovať štátnu moc a dehonestovať jej zástupcov. Čiže, vy ste sudca? Vy máte mať rešpekt. Pán sudca Kliment. Lenže rešpekt sa nebuduje funkciou. Rešpekt sa buduje tak, že sa správate adekvátne tej funkcii a rešpekt budujete svojimi rozhodnutiami, prístupom k veci, včasnosťou konania, spravodlivosťou a nie nezákonnosťami. Nie takýmito fingovanými trestnými konaniami na moju osobu. A ja sa dneska môžem plne a slobodne vyjadriť, lebo už mám jedinú istotu v živote. Okrem smrti teda. Sice to je taká istota, jak neistota. Že sudca Kliment ma nikdy nemôže súdiť, lebo už je navždy predpojatý voči mojej osobe. Čiže ja už sa Klimentovi na súd nedostanem. Hej. Ale zase bude zaujímavé trestné konanie na okresnom súde Bratislava 1, kde som príslušný. Keď ja budem sedieť ako obžalovaný a tu Kliment s ďalšími 4 sudcami najvyššieho súdu voči mne, oni poškodení a ja obžalovaný. Jak taký sudca bude teraz posudzovať vec a teraz si povie, odsúdim daňa? Neosudím daňa, odsudím. Aj tak to pôjde na kraj, potom dovolanie na najvyšší súd. Aj tak sa to dostane na súd ku Klimentovi. Ja taký tu chudák na jedničke. To radšej odsudím daňa. Lebo keď ho neodsudím, ešte ho rozúrim. Jak takýto súd bude prebiehať? Ja neviem. Ako. To je prvýkrát v histórii súd, kedy niekto je súdený za 5 trestných súdcov najvyššieho súdu, že ich ohovára. Toto nikdy nebolo. Nikdy. Takže takto sa rozčuluje, ale nevadí teraz Klimentovi, ktorý to trvalo 2 roky, čo dal na mňa trestné oznámenie, lebo toto je zapisnica z 2018 roku, tu, hej? On podal v 2016. Daňa do basy, ešte tam písal ďalšie a ďalšie listy, daňa do basy, ale že dneska už je to ďalšie 4 roky k tomu, to už mu vôbec neprekáža. Už ak ma dali do basy o rok neskôr, po tomto jeho liste, to už mu neprekáža, hej? Že o 2 roky teda, hej? Necelé 2 roky. Ma dali neskôr do basy na základe jeho sťažnosti ďalších a žiadosti. Dajte daňa do basy. Ej. Ale že ja, lebo toto boli iba jeho teórie, že sú prieťahy, ale ja mám čierne na bielom z krajského súdu, že prieťahy sa diali, dokonca ich robil sám prokurátor Martin Sikora 10 mesiacov vo väzobnej veci. Som sa nemohol domôcť zrušenia opatrení, zrušenia väzby, pán Kliment. Toto už vám neprekáža, tam sťažnosti nepíšete. A ja čo napíšem do koša sťažnosť. No, a tu sú ďalší sudcovia, vypovedajú, nebudem to teraz všetko ukazovať, bo ešte povedať, čo tu všetko ja ukazujem. Len som vás chcel približiť, lebo niekde tu bolo, aj toto, jak písal tie listy, že doba si ma dať. Toto bol najkrajší list, to niekde si ja potom dám zarámovať. To by som musel dlho hľadať teraz, nebudem tu asi. Takže sudca sa nevie domôcť spravodlivosti, a on je rozrušený. Ale že vy, obyčajní ľudkovia, sa neviete domôcť ani lepšieho platu, nie to ešte spravodlivosti na Slovensku, to nikomu neprekáža. No, a teraz vám ukážem, čo som chcel ukázať vlastne, kým začneme, čo sa stalo pred 2 rokmi. Toto. Tak, a tuto dáme, pozrite sa sem, dáme Marek Para Facebook. Aby sme vedeli, Marek Para advokát.
Ja si pôjdem urobiť kávičku. No tu je to. Našiel som to. Marek Para, téma. Väzba Norberta Boďora, ktorú má Kliment. Prišiel tam spis. Pustite Boďora z väzby. Alebo pred 363, bo už sa bali, že 363 rozhodne tak rýchlo dali obžalobu, bo potom už nemôže byť 363. Na súd to dali, 4 mesiace súd nekoná, tak oni hovoria, na čo je on vo väzbe, keď sa nerobia úkony. Tak ako v mojom prípade. Ja som bol vo väzbe, potom nahradená bola, 17 mesiacov, iba dva, za 17 mesiacov urobili NAKA iba 2 úkony vyšetrovacie. Hej, tak na čo je tam väzba? Hej. Tuto u Boďoríka, hej, 4 mesiace po podaní obžaloby, nulový úkon. Tak povedal, že ho pustíte na slobodu, na čo tam bude hniť. Hej. Tak prišiel senát pana Klimenta a počúvajte, čo vymysleli. Že není dôvod ho prepustiť z väzby, a toto je tá hlava 22 román, lebo za tie 4 mesiace vlastne čo nič nerobili, sa nič nové nezistilo. Však jasne sa nič nové nezistilo, lebo nič nerobili. Hej? Pozrite si. A ja si im kávičku. V prvom rade mi dovolte vás privítať a poďakovať za pozornosť pri dnešnom vyhlásení, ktorým ako obhajcovia inžiniera Norberta Boďora musíme reagovať na posledné rozhodovanie Senátu 9T špecializovaného trestného súdu. Krásne, čo? Zložení doktor Gertli, doktor Hrubala a doktor Šutka vo veci žiadosti nášho mandanta o prepustenie z väzby. V predmetnej kauze mediálne známej ako tzv. Kauza Dobytkár má po viac ako 2 rokov konania úrad špeciálnej prokuratúry proti inžinierovi Norbertovi Boďorovi v rukách len jediný, a to aj extrémne slabý dôkaz v podobe nepriamej výpovede, teda výpovede z počutia iného spolupracujúceho obvineného, ktorému navyše prokurátor za jeho výpoveď poskytol rozsiahle výhody. Okrem iného tieto výhody spočívali v jeho prepustení z väzby. Pre absurdnosť obvinenia sme v prospech inžiniera Norberta Boďora riadne a včas uplatnili dôvodný návrh podľa paragrafu 363 trestného poriadku, ktorým sme sa domáhali preskúmania opodstatnenosti jeho obvinenia, avšak prokurátor úradu špeciálnej prokuratúry s cieľom znemožniť generálnemu prokurátorovi posúdiť opodstatnenosť obvinenia napriek našim výhradám ukončil vyšetrovanie a dňa 3.8.2021 podal obžalobu na súd. Senát 9. od podania obžaloby, teda od dňa 3.8.2021 až do dňa 15.12.2021, čo predstavuje trvanie viac ako 4 mesiace, nevykonal žiaden úkon a ani nenariadil termín hlavného pojednávania, pričom tak výrazné omeškanie v konaní súdu bolo hlavným dôvodom pre podanie žiadosti o prepustenie inžiniera Norberta Boďora z väzby. Práve dňa 15.12.2021 Senát 9. v zložení dr. Gertli, dr. Hrubala a dr. Šutka zamietol žiadosť o prepustenie z väzby, a to s odôvodnením, že za 4 mesiace od posledného rozhodovania o väzbe sa v podstate nič také dôležité, čo by odôvodňovalo prepustenie z väzby, nezmenilo. Senát 9. prostredníctvom predsedu Senátu dr. Jána Gertliho vlastné omeškanie teda použil ako dôvod pre ďalšie trvanie väzby, keďže logicky, ak súd nekoná, tak sa nič dôležité v prospech inžiniera Norberta Boďora ani zmeniť nemôže. Táto železná logika v podstate znamená, že ak súd rok nebude konať, tak sa rok nič v konaní nezmení a inžinier Norbert Boďor bude väznený naďalej. Dôvody väzby pritom po tak dlhom čase, predstavujúcom celkovo rozsah 18 mesiacov, dávno pominuli, a Senát 9. sa doslova zacikluje v rutinérskom opakovaní tých istých a priveľmi všeobecných pojmov, akými sú závažnosť predpokladaných skutkov, avšak opomína bezúhonnosť nášho klienta či prezumciu neviny. Zároveň sa neviem ubrániť dojmu, že Senát 9. chce našu sťažnosť proti zamietnutiu žiadosti o prepustenie z väzby úmyselne pozdržať a postúpiť najvyššiemu súdu v omeškaní, a to až v roku 2022, no, tak, aby docielil príslušnosť doslova spriateľeného senátu PT, ktorého riadiacim predsedom je voči nášmu klientovi zaujatý dr. Juraj Kliment. Senátu 9T pritom generálny prokurátor postúpil aj návrh podľa paragrafu 363 za účelom jeho použitia v ďalšom konaní. Náš mandant sa preto domáhal, aby sa s jeho návrhom zaoberal aspoň súd, keď už to bolo znemožnené generálnemu prokurátorovi. Napriek skutočnosti, že generálny prokurátor upozornil Senát 9T, že môžu spôsobiť vážny zásah do práva na obhajobu, nakoľko návrhu podľa paragrafu 363 je možné rozhodnúť len do dnešného dňa, teda 17.12.2021,
Senát 9T ostal nečinný, čím vedome a cieľene porušil právo na obhajobu nášho klienta. Aktivita justičných orgánov by sa pritom nemala sústrediť na behanie po lesoch s otázkami na divú zver, kam je možné najlepšie umiestniť kamery, tak aby čo najviac poškodili pánovi Bederovi. Ale v situácii, keď nemajú proti nemu žiaden relevantný dôkaz a výrazne, teda skoro 5 mesiacov v konaní meškajú, ho musia bezpodmienečne prepustiť z väzby na slobodu. Takže tí, čo pochopili, pochopili, aký podvod sa tu realizuje. Hej. Ako to je jedno, či bol prvom senáte, alebo cieľe na druhý senát, hej. Proste, aby ste vedeli, že všetko je tak cieľené, aby to dostal na stôl Kliment a už bude zakáľačka. Zakáľačka. Ja nehovorím, že Boďor je najpostivejší. Hej. Však mne robili kvantum zloby aj všetkého. Hej. Ale toto, keď sa stane aj najväčšiemu zločincovi, aký by tu kedy bol, čo sa už stalo aj Kočnerovi, aj všetko, to znásilňovanie justície, mne sa to stalo, znásilnili justíciu, mňa znásilnili prakticky cez justíciu. Hej. Čiže každý si zaslúži právo na spravodlivý proces, ako proces. Hej. Nech robiť čokoľvek. Hej. Dokázať, urobiť a nielen bojovať s neužívaním práva. Hej. A tak ďalej. Ako doktor Pará špička. Však dneska si ešte ukážeme moje veci. No, takže ideme. Doktor Para je špička. Aj Manzák dneska bol na RTVS, to ešte musím pozrieť, kde to bolo, jaká tlačovka. No. Krajské riaditeľstvo. Počkajte, nejaký list mi prišiel z krajského riaditeľstva. Stíhajú toho na Mercedese, čo ma vytlačil z cesty. Dobre, to nebudeme, to inokedy. Francúz nejaký ma vytlačil z cesty na Mercedese. Čakajte. Notárska zápisnica, dobre. No, ideme. Ideme na toto, čo chcem ukázať, nech sa z toho zbavíme. No, takže budem vám čítať zatiaľ, dostaneme sa do základu problematiky, ukážem vám zapisnice, všetko, čo som dneska poskenoval, tak si to prejdeme. Ústavný poriadok a tak. Je 16.12.2019 večer. Sedíme už na súde, je približne 17 hodín. To jak počujete, dneska budete počuť. Okresný súd Bratislava 1. Vchádzame, ja vchádzam, Vaského odviedli. Hej. Vchádzam do súdnej miestnosti. Vyprázdnený súd, hej, chlad. 2 týždne, 10 dní pred štedrým večerom. Sedia tam Manzák, Para, Pohovej. Som sa bál do poslednej chvíle, či vôbec prídu na súd, lebo v ten deň, lebo budem to čítať, je pondelok večer, 16. Lebo ja to píšem, také obsahové správy. Je pondelok večer, 16. december 2019. Spolu s Rudolfom Vaským nás dovedli na okresný súd Bratislava 1, o tom som vám rozprával včera. Hej. Čakáme, v akom poradí nás predvedú presudcu, ktorý už o pár chvíľ rozhodne alebo začne rozhodovať o väzbe. Je večer, ticho, súd je prázdny, je po pracovnej dobe. Z ruchu na chodbe badám, že presudcu práve odvádzajú Vaského. Ja sa vyčítam návrhu zatiaľ do väzby, čakal som približne 45 minút, hodinu som čakal, kým Vaského vybavili. Potom ho iba odviedli, ja už som nevedel, čo sa deje, vôbec som nemal predstavu, či pustený, není pustený to. Vchádzam do súdnej miestnosti, hej. Návrh na vzatie do väzby. Sudca Jan Golian až po opakovanej žiadosti advokáta doručil návrh na vzatie do väzby k nemu do kancelárie až pondelok ráno. Hej, či je pondelok ráno, ja som v celé ešte. Doručuje ráno, čo už mohol kľudne v nedeľu doručiť, lebo ho mal v schránke. Na poslednú chvíľu doručil návrh na vzatie do väzby môj. V tom čase boli všetci traja naši advokáti Manzák, Para, Pohovej na špecializovanom trestnom súde Pezinku v prebiehajúcej megakauze, ktorú všetci poznáme podľa označenia zmenky TV Markíza, kde boli aktérom Marian Kočner a Pavol Rusko. Práve to dobre, čiže to som stihol dneska napísať, teraz začnem vám hovoriť z hlavy. Nej? Hovorím, kurník, prídu, otvorili sa dvere, kuklači zo mnou, vchádzam do súdnej miestnosti a vidím Para, Manzák, Pohovej. Súdca povedal, Manzák povedal doktor, že dáme si 5-minútovú prestávku, akože či, že potrebuje poradu s klientom. Hej. Už som na jeho očiach videl, že Vasky je fuč, hej,
a ja som pochopil, že keď išiel Vasky, ešte vždy som mal takú chvíľku nadeje, že keď sme sa dopúšťali trestné činnosti spolu, tak keď jeho zobrali do väzby, že mňa nechajú na slobode, lebo potom, keď sme rozdelili, nemôžeme spáchať spolu činnosť, ale to bola najiná predstava, ktorá sa rozplynula v ďalšej minúte, hej, len mi doktor povedal, že Vasky išiel do väzby, hej, a že niekto beriem tak, že asi ja pôjdem, hej, tak hovorím, šanca není, tak hovorím, ja nebudem ani vypovedať, no tak vám ukážem zapisnicu z výsluchu vo väzovnom súde, aby ste vedeli, ako to funguje, čiže prichádzam pre sudcu. Je tam prokurátor, ja ešte vydám zvukové nahrávky a potom budem dávať, budem mať všetky, hej. Je tam advokát Pára Manzak-Pohovej, však ešte Monika Todová, že teraz si spomínam, Monika Todová písala takýto status. Todová, ona ma nenávidí tak, že ona, keď len môže niečo, neslušnosť, tak, hej, keď Todová vidí niečo, Todová status. Ja potom dám všetko na Google Drive, hej, takto. Pozrite sa, čo napísala Monička Todová. Monika Todová na Instagrame. Pára a spol požiadali súd, toto je posledná fotka, keď bol Kočner, hej, tuto tu je doktor Pára, Rusko, doktor Manzák, doktor Pohovej, Kočner. Takto sedeli. Monika Todová bola pri nich celý deň, pondelok 16.12.2019 na súde. Upozornili súd, že o 16.00 musia byť na súde v kauze Daňo a Vasky. Tak súd sa ich uvoľnil. Ja som mal ešte jedno náhradného advokáta, keby dačo sa stalo, nejaký extrém, čakal vonku. Čiže to sú náklady a náklady a náklady proste, hej, lebo stačilo, že by ich nepustil, alebo niečo by sa stalo, dopravná nehoda, nedošli by. Ani by som advokátov nemal, hej, aj keď už tam bolo jedno, lebo aj tak som išiel do väzby. Len vždy musíte byť pripravení, keď vás dávajú do väzby, alebo sa rozhoduje o vašej väzbe, okamžite po vyhlásení verdiktu, beriem do väzby, neberiem, poviete, ohlasujem sťažnosť. Musíte hneď, odôvodnite ju až neskôr, ale už pri vzati do väzby musíte hneď povedať, podávate sťažnosť, lebo súca sa opýta, sťažujete sa? A niekto povie, oho, no, ešte potrebujeme lehotu, no a boli prípady, že sa premeškali lehoty, hej. No, čiže vždy, áno, ohlasujem sťažnosť, potom odvodím, jak budem vidieť písomné, hej. A pri väzbe, v 98%, 99%, 99% prípadov, keď vás sudca berie alebo do väzby, alebo prepúšťa z väzby, okamžite po výsluchu vašom vám dáva zápisnicu. V našom prípade sme zápisnicu dostali až skoro o mesiac neskôr. A prečo? O tom bude pojednanie v ďalších videách. Pretože zákon je zle postavený. Hej. Niektorí sudcovia chápu tak, že, a budeme to teraz do detailu vysvetľovať, že majú 10 pracovných dní na vypracovanie rozsudku. Hej. Ale keby je nás pustil na slobodu, tak musí okamžite vám dať do toho, vám vydať aj uznesenie s odôvodnením, lebo zákon hovorí, že do 5 dní musí zasadnúť krajský súd a rozhodnúť o vašom prepustení na slobodu. Že či bolo zákonné, nezákonné, alebo vás zoberie krajský súd, nadriadený súd proste do väzby. Hej. Čiže je tam nevýhoda, neprospech, alebo je tam problém, neprospech obvineného, ktorý sa berie do väzby. Lebo keď som bol poslený na slobodu, a vrátim sa o 5 dní na súd, ktorý musí už ten deň byť určený, ak ma prepúšťajú na slobodu, tak je určený termín súdu, mám uznesenie v ruke a súd je verejný v tom prípade odvolací. Ale za to, čo? Keď vás berie sudca do väzby, niektorí si myslia, že o 10 dní vám doručíme, odôvodním svoje rozhodnutie, prečo vás beriem do väzby a potom vám plynie až lehota vydoručovania toto. Čiže odvolací súd, keď vás berie do väzby, môže sa odohrať, ak v našom prípade, až o mesiac, mesiac a pol. Hej. Keď sa dostanete, keď má 10 pracovných dní a sa dostanete do sviatkov, traja, králi a všetko, skoro mesiac trvalo, kým sme sa dostali k rozsudku, k odôvodneniu. A preto je to aj nevýhoda pre obvineného, lebo
keď vás berie do väzby, lebo keď je inaký, keď sú leniví sudcovia, hej, alebo nechcú mať starosti, tak čo, radšej ho zoberiem do väzby, Vianoce idú, mám starosti, stresy, radšej ich dám do väzby, asi poviem, že 10 dní, za 10 dní odôvodním, prečo som ich vzal do väzby, hej, na čo on sa má stresovať na Vianoce, hej. Tak to písal až po novom roku, hej. Lebo keby nás nezobral do väzby sudca, tak jaká nepríjemnosť by ho čakala. V ten deň, jak nás nebral do väzby, by musel odvodiť, prečo nás neberie do väzby. A ešte odvolací súd by bol pred Vianocami. A kedy? V čase, keď sa dial súd v kauze vraždy Kuciaka. Hej. Všetky svetové médiá tu boli to. Možno by sa prišli aj zaujímali o nás. Alebo by mal vianočný darček súdca taký, že by mu nadriadený súd, krajský súd, zrušil väzbu. Zrušil prepustenie z väzby a nás bial do väzby. Na čo si robí starosti a toto, hej? Vypisovať odôvodnenie a to, vpisy prideľovať. Radšej ich dám do väzby a potom nech si tam posedia chvíľku a to. Toto je ešte tá lepšia varianta, keď neuvažujem o tom, že niekto mu prikázal, aby nás dal do väzby. Hej? To len vám vysvetľujem. Čiže takto Monička Todová tu dala, hej? Ja už vám to skôr všetky toto. Prišiel som a vypovedám pred súdom. Zapisnicu som vám naskenoval, tu vám všetky dám prístupy. Zapisnica o vysluchu obvineného. Takto to vyzerá. Toto, moje relácie, to pochopia aj študenti práva, aj laici, aj všetko, aby ste vedeli, ako to prebieha. Hej. Spisová značka 9TP, hej, a tak ďalej, zapisnica o 17.07 ma dali pred sudcu, hej. Čiže o 17.07, číslo 291 na súde, hej. Martin Daňo, pre prečin výtržníctva, pre prečin podnecovania, pokračovací prečin neoprávneného nakladania s osobnými údajmi, to je to, že som zverejnil debiu Zuzana Petková a prokurátor Peter Dana. Hej. Tí skutko tam nakopili potom ešte asi ďalších 5, hej. Všelijaké pospájali, rozpájali, najväčší zločinec na svete. Hej. Vyskladaný z prečinov. Sudca pre prípravné konanie. Vtedy ešte vždy budem robiť videá tak, ako ja som to precitoval base a postupne informácie, ako mi prichádzali. Lebo dneska už viem 10-násobne viac informácií, ale teraz, ak vám budem čítať, vždy vychádzam z poznatkov tých, ktorí som mal v tom čase. Hej. Čiže sedím tam, vidím nejakého sudcu, no taký, nevedel som, či bude dobrý, nebude, tak všelijak vyzeral. Hej. Ale dúfal som, že bude dobrý. Nastalo sklamanie, ale hej. Sudca pre prípravné konanie Jan Golian, hej, zapisovateľka Dominika Petríková, prokurátor magister Martin Sikora, prítomný, telefonicky vyrozumený, obvinený Martin Daňo, prítomný, predvedený príslušníkmi PZ, obhajcovia Manzák, Para, Pohovej. Hej. Tu máte poučenia, hej, to všetko tam budete mať naskenované, to vám dám potom pod video, podopisujem zajtra alebo kedy, cez víkend. A budete si môcť klikať, otvárať, všetko budete vidieť, hej. No a takto to prebieha. Sudca pre prípravné konanie oboznamuje prítomné strany, že podľa paragrafu 61 trestného poriadku bude z výsluchu obvineného vyhotovaný zvukový záznam z použitia technického zverejnenia určeného na záznam zvuku. Či tento zvukový záznam si vyžiadam a potom ho zverejním, hej, aby ste mali na pamiatku toho, čo sa dialo, aby ste vedeli, ako prebieha väzba. Hej. Také materiály, ako ja mám, to nikto nikdy vám neposkytne, ale mali by slúžiť pre študentov práva, pre každého, kto chce si písať diplomové práce, nemusí písať plagiaty, stačí si vyberie prípad Daňo, Vásky, alebo Hrubá neslušnosť a môže robiť také diplomové práce, že tie sa, keď bude prekladať cudzieho jazyka, za to bude dostávať nieže len červený diplom, hej, taký študent práva, čo teraz urobí analýzu kompletného nášho prípadu, môjho prípadu hlavne, lebo Vásky to boli iba pridružení, že dostane taký študent práva ešte aj Pulitzerovú cenu. Hej, keď to všetko dokopí. Po predvedení obvineného sudca pre prípravné konanie obvineného oboznamuje, že pred pojednávacou miestnosťou sa nachádza Para a Pohovej. Hej? Lebo v base bol iba Manzák, ktorému som podpísal plnomoc. Čiže Manzák sedel v miestnosti, jak ja som vošiel do miestnosti, Para a Pohovej museli ísť zvonku. A teraz sudca mi hovorí, na chodbe ešte stojí Para a Pohovej. Obvinený udáva, obidvom obhajcom udeľujem plnú moc do zapisnice na moje zastupovanie. Čiže ústne udeľujem plnú moc obidvom. Hej. Však, keby ste mali vy paru, aby na chodbe, tak povedete, nechajte ho tam stať. Hej. To si predstavte, že... No, jasne, že
som ich chcel na zastupovanie, hej? No, ale teraz ideme na to, počkajte. Tu som jednu ašipku. Počkajte. Kurník už na to nevidím, okuliare hore. Ešte vybenie hore pre okuliare. Takže toto máme. Hop, ešte raz to otvorím. Kurník, čo mi tu zase tu odseklo. Ešte mi tu niečo odseklo. Sekundu. Čiže sedíme tam, čítajú sa, hej, zvukový záznam vám zverejním. Jaj, kurník, toto je počítač. Už to bude. 2016. Sekunda. Ale musím vám to dať stáť ďalto. Prečo to takto robíš? Neznášam pomalé počítače. Kurník, to je jak pomalé rozmýšľajúci ľudia. Iba trápenie. Natrafíte raz na idiota a máte celý život trápenie. OK. Aha, už to máme. Zapisnica z výsluchu. Tu je. Ináč vám to budem prevádzať do textovej podoby. Trápia sa tuto. Dávam aj zapisnicu z väzby. Počkajte. Zatvoriť všetko. Close all. Dobre, už to máme. No, konečne. No, dobre, tak čítame ďalej. Čo sa tam dialo na súde? Pardon, že... Viete, takto to... Tieto pauzy povysekujem. Dobre. Už to máme. No. Ale uložiť. OK. Takto. Obidvom udeľujem plnú moc. To je OK. No. Počkajte. Tak. Bol predvedený Martin Daňov 76 trolej bytom poučený o svojich právach, pričom vytlačok poučenia mu bol fyzicky odovzdaný v písomnej podobe. Krátkou cestou bol obvinený doručený návrh prokurátora na vzatie obvineného do väzby. Hej. Krátkou cestou, tej celej mi doručili. Obhajcovi obvineného bol doručený návrh OPPBA na vzatie obvineného do väzby. Sudca pre prípravné konanie zároveň konštatuje, že obhajcovi Manzakovi bol návrh na vzatie obvineného do väzby doručený 16.12.8.46, presne ako som povedal, pondelok ráno, keď utekajú na súd v kauze Kočner, vtedy mu doručil do kancelárie návrh, aby sa nevedel ani pripraviť na môj súd. Čo potvrdila advokátska kancelária Judr Manzaka v čase 8.55. Hej. Vidíte, jak rýchlo reagujú. Pošlete a za... Už 2 dní bol nachystaný, že príde ten návrh. Hej. Som poprosil, že niekto sledujú e-mail, aby sme vedeli, prečo ma chcú dať do väzby. Ostatným obhajcom bol doručený návrh obvinenia do väzby krátkou cestou tiež tam. Hej. Sudca pre pripravené konanie konštatuje, že všetky relevantné lehoty plynúce od zadržania obvineného, od dodania do väzby, pred sudcu pre pripravené konanie boli zachované, čiže zákon nebol porušený. Na otázku sudcu pre pripravené konanie, či prokurátor okresnej prokuratúry Bratislava 1 zotrváva na písomnom podaní návrhu prokurátora udáva. Na podanom návrhu zotrvávam. Chcem len upraviť pisársku chybu, keď omylom v identifikácii obvineného návrhu na vzatie do väzby uvedený rok narodenia 2019, pričom správne mám byť rok 76. Zároveň súdnu krátko cestou doručujem. Ďalšie uznesenie o vznesení obvinenia. A to je to obvinenie v kauze, myslím, Čaky Baba, kde Tomáš Kamenec, keď sa dozvedel v piatok, že som... To si pozrieme toto. Tomáš Kamenec sa dozvedel, že som zadržaný piatok, utekal na políciu za policajtom pod Majerským, bratom prokurátora, ktorého som natočil na svadbe, kde ho odával trestne stíhaný prokurátor, vlastne starosta obce. Čiže z pomsty... ma jeho braček policajt obvinil a dali to do spisu, aby umocnili potrebu väzby. Však ja mám všetko. Všetko zdokumentované do detailu.
Ja hovorím, mne iba tú guľu musia strieť do hlavy, aby ja som to nemal toto. Ja to mám tak zoradené, že všetky nezákonnosti sa raz ukážu a títo budú trpieť za tieto nezákonnosti len riadnou a legálnou cestou, aby sme pozerali. Žiadne násilie nebude, alebo čo. Hej? Ale doživotný zákaz v štátnych funkciách. Krátkou cestou teda dorušil nové obvinenie. Hej? Čiže okrem tých 10-15 skutkov ďalší skutok doniesol prokurátor Martin Sikora. Keď si videli, jak pau sa tam nesol Sikora. Ešte nerozhodujte. Ešte tu mám jedno nové obvinenie, pán Daňo. A ja kúkam, jaké. A jak som videl ďalšie do toho veľkého spisu, hovorím, no tak to už je 100% väzba. Hej? No, takže krátko zvedstvo procesom sudcu pre prílejné doručenie v jednom vyhotovení aj obvinenému v jednom vyhotovení pri prílejnému takýto vestičku, takú divadelnú vestičku mal, hej, išiel v tom talári, prišiel, one odozdal nám to. Na to prestúpil obhajca Marek Para. Žiadame o poradu s klientom bez prerušenia výsluchu v trvaní maximálne 5 minút. Hej, prerušil sa výsluch. Vyjadrenie obhajcu Para k podanému návrhu zaujíme stanovisko mene všetkých obhajcov. A hovorí pán Para. Dôvody väzby, tak ako ich uvádza pán prokurátor podľa nás, nie sú dané. Predkladáme súdu jeden nález ústavného súdu a jeden rozsudok okresného súdu Bratislava 3 s tým, že z týchto vyplýva, že mandát je novinár a koná vo verejnom záujme. A zároveň z oslobodzujúceho rozsudku, ako i z ďalších, lebo ja mám kvantum rozsudkov, kde ma oslobodili, hej, za presne tieto veci. A oni nerešpektujú nič a stíhajú ďalej a ďalej a ďalej. I z ďalších, ktoré budeme predkladať, vyplýva, že už v predchádzajúcich obdobiach boli konania voči nemu účelové. Hej, x účelových trestných konaní na mňa. Doteraz registrát trestov činný a do nekonečna ma budú robiť. Raz to boli Kaliňakovci, raz Ficovci, teraz Matovičovci, stále dookola proste rovnaké divadlo. Hej. Menia sa len osoby a obsadenie. Všetko rovnaké, nezákonné. Obaj sa krátko sa so doručuje nález US, 3 US a tak ďalej, rozsudok, ktorý zároveň v jednom vyhotovení tam, kde deklarovali, kde som bol novinár, kde účelové trestné konanie v kauze Počiatok bolo voči mne vedené. A ďalšie trestné konania, všetko zastavované. Hm? Takže doručil to tam advokát. Následne advokát Para uviedol. Mandát sa dostavil pre DČTK dobrovoľne. Má záujem sa zúčastniť konaní. Neexistuje reálna možnosť, že by v rámci Európskej únie sa vyhýbal trestnému konaniu. Hej, lebo prokurátor žiadal utekovú väzbu. Návrhu absentuje špecifikácia konkrétnych osôb, ktoré boli môjmu mandátovi v takom vzťahu, ktorý by mu reálne umožňoval pôsobiť na ich vôľu a meniť ich tvrdenia. Lebo prokurátor žiadal preto, v tom, však to vám tam dám celý návrh na väzbu, len toto ešte na mňa mám zaskenované, to je v celom spise. Preto žiadal prokurátor moju väzbu, lebo že cez moje videá vplývam na myseľ a vôľu svedkov a oni potom upravujú svoje výpovede. Hej? Tak preto žiadal kolúznu väzbu na mňa. Hej? Jak ja nikoho nevyhľadávam, nikoho nenahováram, vypovedaj tak to, hej? By musel minimálne preukázať, že či niečo také robím. Nikdy nič za celé roky sa nestalo takéto, pán Sikora. Hej. Môže meniť ich vôľu a ich tvrdenia. No tak toto je úžasné. Rovno telepat Kašpirovský, na diaľku ich ovládam. Choď a povedz Daňo, neohováral ma. Myslím teraz, sústredím sa na pána Klimenta dneska v noci a Kliment sa prebudí a zmení svoje tvrdenia a povie: Mýlil som sa, Daňo, nechcem, aby bol trestne stíhaný, hej. Takto, na ďalku, ne? Mením vôľu. Neuveriteľné. Zároveň vznesené obvinenie za daňový trestný čin je ešte z roku 2010, hej, lebo aj to tam dali. Daňový podvod, 11 000 eur, z 2010. roku, dvakrát zastavený, hej. Aj toto ma obvinili tesne pred týmto obvinením. 4.12. ma obvinili za daňový podvod z roku 2010, ktorý bol dvakrát zastavený, to som už x-krát vám ukazoval, 11 000 eur, čo už bolo x-krát zaplatené a tak ďalej. Až po voľbách na žiadosť, alebo pred voľbami, na žiadosť Zuzany Petkovej, najväčšej antikorupčnej bojovničky, spolupráci s pánom Šufliarským a ďalšími kolegami, znova som bol obvinený. Tak aj toto tam dali, hej? Aby nebol spis taký, ale aby bol spis taký. Najväčší zločinec. Rovno me to mali dať guľu do hlavy, aby sa neťažoval súd. Z roku 2010, kedy mal byť spáchaný predpokladný skutok, hovorí Para.
Ostatné trestné činy nie sú tak závažné, aby bola daná proporcionalita a subsidiarita väzby. Zároveň z pohľadu prezumpcie neviny dôvody pre preventívne väzby nie sú dané. Hej. Lebo mne už stačilo iba donesiť obvinenie a ja už som sa stĺmil. Hej. Ja keď som videl, že tak, vulgarity, stačilo, keď mi policia dal obvinenie, prišiel by Roman Sixta, dá mi obvinenie, obvinujem vás, že ste používali hrubý jazyk. Dobre, ukončíme tak, že tak a budeme čakať, ak bude sa vyjať vyšetrovanie a nebolo nás treba dávať do väzby. Po zákonnom poučení uvedený uvedol, že nebude vypovedať. Pripájam sa k prednesu obhajcu. No, takže ja som nevypovedal. A tu prílohy a všetko, hej, moje a tak. A teraz pozor, záverečné návrhy. Prichádza najlepší prokurátor. Martin Sikora. Vážený sľúd, vzhľadom na mnou podaný písomný návrh na vzatie do väzby, navrhujem obvineného z dôvodu uvedených v písomnom podaní vziať do väzby. A to z konkrétnych dôvodov paragrafu 71 odsek 1 písmeno ABC, to je tá úteková väzba, kolúzna väzba a preventívna. Všetky dôvody, aké všetky chcel, aby som bol pre všetky dôvody naj do väzby. Hej. Pokiaľ ide o obligatórne rozhodovanie o nahradení väzby dohľadom probačného mediačného úradníka, tak toto v danom štádiu trestného konania nepovažujem za dotačočný spôsob väzbu nahradzujúci a preto navrhujem toto neprijať. Hej. Jediná väzba prichádza do úvahy proste pre prokurátora. Obhajca Pára hovorí, v zmysle už skorodené z mojej strany pre neexistujúce dôvody väzby navrhujem mojho mandáta prepustiť za zadržania. Manzak bez vyjadrenia, povej bez vyjadrenia. To sme iba kúkali, lebo toto. No a potom prišlo, berie ma do väzby. Hej, berie do väzby a tuto. Vyjadrenie procesných strán. Podávam sťažnosť, pokiaľ je o dôvody a zobral ma do väzby. Do väzby iba pre C-čkový dôvod, to je pre pokračovanie v trestnej činnosti. Hej. A tu prišiel okresný prokurátor. Podal sťažnosť, pokiaľ je dôvody, paragraf 71 odsek 1, čiže prokurátor podal sťažnosť. Nie iba preventívne, aj kolúznu, aj útekovú väzbu. Hej. Obvinený po porade s obhajcom, podal mi sťažnosť proti obom výrokom a vybavené. Hej. No. Takže takto to nejak vyzerá. Väzba sa nenahrádza. Hej. Takto vyzerá uznesenie o vzati. Výsluch. Ale toto není rozhodnutie. Toto je iba zápisnica, kde sudca rozhodol, idete do väzby, ale neodôvodnil. Čiže toto je zápisnica bez odôvodnenia, na ktoré sme čakali dlhý mesiac. Ináč sme sa nevedeli z väzby dostať preč. Hej. Čiže to mohlo byť aj úmyselné, že nám nedal rozhodnutie do ruky. Iba nás poslal s touto zápisnicou do väzby sudca. Lebo vedel, že keby nám nedal rozhodnutie a nedáme to, tak na Vianoce sme doma. Hej. Čiže dajte ich do väzby, ja pozdržím čo najviac rozhodnutie, lebo aj takto písal na posledný deň, rozhodnutia o odôvodnenie väzby, tak minimálne mesiac až mesiac a pol, že ich tam budú držať. Lebo oni vedeli od počiatku, že pôjdeme na slobodu. Od počiatku vedeli, že väzobné dôvody neexistujú. Keby ste videli, ak sudca Golian skríkol na Manzáka, keď sa skončila táto zapisnica, a doktor Manzák sa ho opýtal, že kedy bude rozhodnutie. A Gulián vyskočil. Prvýkrát som videl takto sudcu rozhodného. Vyskočil. Čo si ho dovolujete? Čak toto bude na zvukovej nahrávke. Ja mám 10 dní na to. Hej? Pracovných dní. A ja kúkam. Kúklači za mnou toto. Hej? Tak jak vyniesol to, že ideme do väzby. Hej? Tak mi bolo ľúto. Hej? Ako... Tam to, ale v aute už, ak ste si sadli a vás odvázali do súdu do Nitry, do väznice, lebo že do Nitry nás dajú do väznice, hej. Tak samozrejme, ako jedna, dve slzy mi tam vyšli v aute, hej, sa priznám, hej. Z také akéby ľutosti nad týmto systémom, že čo sa tu dialo, hej. No. Takže, tak. Potom tam vonku stáli novinári, to všetci nachystaní, pán Ghanam, najlepší novinár, Ghanamovej synáčik tam stál, však to si ukážeme. Počkajte, Ghanam. No, to zase posadili do dodávky a vyrazili sme do Nitry. O tom bude reč, ak ste tam došli ešte, vydržte. Počkajte. Toto si dáme, tuto.
materiál. No tak toto si pozrime. Takto prichádzali, takto advokáti prichádzali na súd. Pozrite sa, Ghanam, ten čo u Fica tam tliacha z prostosti, tak takto už prichádzajú. Doktor Manzák tu pohovuje, za chvíľku príde doktor Para. Ja som zatiaľ vo vnútri v cele, hej. Takto prichádzajú na vecový súd. Preto som aj... pozrite sa, Ghanam, nachystaný, hej. Preto som aj nevypovedal na súde, lebo keď už ste vedeli na 100% idete do väzby, na čo páliť čas, na čo hovoriť viac, ak treba, hej. Odmietol som vypovedať, bum. A hlavné dôvody sme potom prednesli až pred krajským súdom. O tom bude tešiť. Všetci si sa tešili. Vyšetrovateľ Národnej kriminálnej agentúry vznesol obvinenie voči youtuberom Martinovi Daňovi a Rudolfovi Vaskemu. Polícia uviedla, že dôvodom je výtržníctvo. Súdca rozhodne o väzbe dnes alebo zajtra. Martinovi Daňovi bolo vznesené aj obvinenie ako samostatnému páchateľovi. Polícia uvádza, že v prípade jedného skutku boli voči Daňovi vznesené obvinenie aj za prečin podnecovania. Obaja obvinení sa podľa vyšetrovateľa dopúšťali páchania takýchto skutkov cez internet. O prípadnom väzobnom stíhaní Daňa a Vaského bude rozhodovať sudca Okresného súdu Bratislava 1. Ktorý by to nekoli otrovené dobylo? Aha, áno, tam sú všetci tajemníci. V tomto čase už je tam tma, hej? 16.12.2019 večer. My už sme... mňa už berú do auta, ja už odchádzam, hej? Novinári čakajú. Ale to môže byť, že oni sa ešte radia. Čo? A čo sa radia? Čo sa radia? Nie oni, ale sú vaši. Za chvíľku vyjde prokurátor, ho uvidíte prvýkrát. No, vlastne na šoku, to je na šoku. Súd je zavretý. Ide prokurátor. Teraz ide. Nie, toto je... Dobre je to? Tu je prokurátor. Okay. Tu je otvorili teraz. Tu je hovorca. A tam je dobré. Tu je prokurátor. Tu je ten Martin Sikora, ktorý nás dával. Alebo navrhoval vec. Pozrite sa. Taštička, pozrite sa. Spokojne na všetky. Dobrý večer, prajem všetky. Spokojne počkám na všetky. Počkajte na mňa. Ty si kde? V pohode, ukrav sa. Gadam. A ja sa ukrav. Môžem, hej? Okresný súd Bratislava 1 vzal do väzby obvineného RVS z dôvodov tzv. Preventívnej väzby, to je z dôvodnej obavy, že by mohol pokračovať v trestnej činnosti. Súd neakceptoval prokuratúrou navrhovaný väzobný dôvod tzv. Útekovej väzby. Obvinený a prokurátor podali sťažnosť, o ktorej po doručení veci bude rozhodovať Krajský súd v Bratislave. Vyjadrenie k druhému obvinenému. Okresný súd Bratislava 1 vzal do väzby obvineného MD z dôvodov tzv. Preventívnej väzby, to je z dôvodnej obavy, že by mohol pokračovať v trestnej činnosti. Súd neakceptoval prokuratúrou navrhovaný dôvod tzv. Kolúznej a útekovej väzby. Obvinený a prokurátor podali sťažnosť, o ktorej po doručení bude rozhodovať odvolací Krajský súd Bratislava. Ste obvinení? Nie, pravda.
Advokát para povedať niečo ešte? Tak ako hodnotíte to, že súd zobral vašich klientov do väzby? Hodnotíme to bez toho, aby sme zasahovali ešte do priebehu konania, ako z nášho pohľadu prísne rozhodnutie. Súd sa stotožnil s časťou návrhu pána prokurátora ohľadom dôvodov tzv. Preventívnej väzby, teda obavy, že by mohol pokračovať v konaní túto väzbu. Pozrite sa, toto je Ghanam. Toto za mojim chrbtom, toto Ghanam. Negatívna bytosť slovenskej mediálnej scény. V danom štádiu konania ani nenahradil miernejšími prostriedkami. Podali sme proti tomu sťažnosť, takisto ako pán prokurátor podal sťažnosť proti neuznaniu dôvodov útekovej a kolúznej väzby. A čo hovoríte na tie obvinenia celkovo? Nerad by som ešte hodnotil obvinenia, podali sme sťažnosť, musíme samozrejme sa oboznámiť s ich obsahom podrobne, ale bez toho opäť, aby som zasahoval do toho priebehu konania už predchádzajúcom, tak ako som ja dneska sa s tým oboznámil, v predchádzajúcich obdobiach čelili obidvaja viacerým obvineniam, boli to zastavované konania, samozrejme, že často komentujú veľmi háklivé témy a verím, že sa ako obhajcovia vysporiadame s týmito obvineniami. A kedy si myslíte, že rozhodne aj krajský súd? Je tam nejaká lehota, dokedy má... Najprv nám bude v priebehu 10 dní doručovať pán sudca uznesenie spolu s dôvodmi a v najbližšej dobe, predpokladám 2-3 týždne, bude potom rozhodovať krajský súd. Má rozhodovať bez zbytočného odkladu, ale nejaká konkrétna lehota tam nie je. Nemalo by to rozhodovať aj pre celý mesiac. No, takto to nejak prebiehalo, hej? Toto bola naša väzba. No a mňa teraz preváža eskorta do Nitry. Sadli sme do Nitry. Počúvajte ma. Piati kukláči. Také divadlo. Ja som myslel, že ja som... Toto sa mi iba nesníva. Hej? Dojdeme do Nitry. Mali už vybité baterky toto. A krúžime. Kurník, tak v Nitry sme za pár minút. A krúžia po Nitre a nevedeli nájsť väznicu. Počúvajte ma, toto sa nedá zažiť. Hej? Tak krúžime, odrazu taká rana, spadli sme do takej diery. A ja hovorím, čo sa deje? Hľadaj, na mape toto. A do takej tmy sme spadli, ja už som myslel, že ideme vonku vyťahovať auto. Nakoniec sme sa vyplazili z diery, nejakých rodinných domov sme chodili, po nejakom poli. Potom im nabehol systém, tak išli podľa navigačného systému do väznice. Prídeme pred väznicu, počúvajte, toto ste nevideli. Prídeme tam, väznica, ne, toto, brána, príde vonku. Čísla a mená! A ten jeden kričí tam vpredu, že toto, to sa tak otvorili brány, ne? No, nemôžeme hovoriť, lebo máme tu obvineného, hej, do väzby, hej. A kašli na to... Hovor, počkajte, neviem, či tu nemám poznačené, počkajte. Lebo ja som si potom robil poznámky do zošita. Počkajte, ja mám všetkých poznačených. Ja som si to fixoval do hlavy. Počkajte. A potom si to prepisoval, jak som už mal pero. Ale sú aj v záznamoch. Počkajte. Ešte jeden zošit mi tu chýba. Kurí, ďalám tašku. Hore je taška. Pardon, to potom, a nie, tu je dačo. Mám tu ešte poštovú knihu svoju, zápisky, a diktuje jeden, a oni všetkých kuklách, aby ste ich nepoznali, kto vás vezie, tak všetky mená som si pozapisoval potom. Počkajte. Tu mám poznámky takéto ručné ešte, čo som si robil. Ale ten prevoz do väznice, to bolo niečo úžasné. Počkajte. Neviem, či tu... Počkajte. Neviem, ešte som tu všetko... No dobre, to potom si dáme, však budeme čítať teraz, ja vám ukážem zapisnicu. Čiže priviezli ma do väzby,
tak diktovali pred mnou čísla a celé mená, hej. Kúkli na hlavy, aby si ich nevedeli, kto sú, ale mená nadiktovali plné, hej, však tu budeme ich vidieť. Teraz pozor, vy stojíte pred väznicou na bráne. Odovzdať zbrane! A tí policajti, neviem, či to boli takí nováčikovia, alebo čo? Ale my máme to obvineného! Nevadí, do väznice bez zbraní! Tak pozbierali od nich zbrane, to keby ste videli to divadlo, a ostali so mnou bez zbraní, hej, museli odovzdať zbrane. Dodávka už išla bez zbraní dovnútra. Vyťahli ma z auta, ideme na prijímač. Nie? Tam bol taký jeden slušný človek, nepamätám si jeho meno, alebo nevidel som ani jeho meno nikdy. Prijete do väznice, dovnútra, po schodoch vidíte na prvé poschode a tam sú také tri kopky. Hej? Každá kopka, tu máte takú kopku, kde vás zavrú. Tam máte hajzel, takú stupačku, ako niekedy v Rusku, keď ste boli, alebo v Bulharsku. Také stupačky, kde rovno môžete šťať a one, hej. A tam sa máte vyzliecť do hola, hej. Otvoria sa dvere a skontrolujú vás, hej. Zoberú vám toto, veci. Skontrolujú vás, či nemáte niečo v zadku a takéto, no, hnus ako, hej. A sedíte tam asi 20 minút, kým spíšu záznam o vašom prijatí. A jak podpíšu prijatie, už môžu ísť policajti, čo vás donesli preč. Ten záznam vyzerá takto. Sekunda. Počkajte, ja vám to ukážem. Ja mám všetko, kurník. Ja mám absolútne všetko. A ešte bude celý spis, aj z druhého spisu. Ja všetko pozverejňujem, aby ste videli, že o čo ide. Jak to vyzerá. Takto to vyzerá. Záznam o prijatí predvedeného obvinenia do výkonu väzby, hej. Takto, hej. Čiže o 19.30 ma dotiahli do väznice, hej. Ústav na výkon väzby, Nitra 16.12. On, rodné číslo, pol dňa. 16.12. predvedený na základe rozhodnutia príkazu na zatiaľ do väzby, toto, do výkonu väzby na podozrenie trestného činu takého a takého. Vidíte, čiže všetci kukli a tu všetko mená sú, hej. Tento bol slušný. Predvedenie vykonal poručík Štefan Seman, služobne zaradený na PPU Bratislava. Číslo služobného preukazu 289152. Záznam o vykonanej osobnej prehliadke. Prehliadku vykonal stražmajster Tomáš Goldschitter dňa 16.12. o 19.30. Výsledok prehliadky. Bez známok fyzického násilia. Obvinený udáva, že nie je užívateľom drog. Vyjadrenie obvineného. Zo strany príslušníkov PZ nebolo voči mojej osobe použité fyzické násilie. Našťastie. Hej. Predvádzajúci orgán policajného zboru na otázku veliteľa smeny konštatuje, že predvedený sa počas zadržania a predvádzania správal nenásilne a nepokusil sa o útek orgánu PZ. Kde by som utekal? V dnešnej dobe, kurník. Predvedený Daňo, Seman, veliteľ smeny, Budaj. Kurník. Ale dobrí boli, ako, tak robili si svoju robotu, aj celkom čistú celú mi dali, takže ako, o nich môžem iba dobre povedať, hej. Pán Seman, Budaj, ich týchto pozdravujem. Aj ten, čo ma viezol, aj ten, čo ma prijal, nebol žiadny problém. Nie. Záznam o prijatí prevzal Martin Daňo, bum, podpísaný. Hej. Takže takto som sa dostal do väzby. Teraz zoberú vás do skladu. Tam musíte, dostanete vešiak, toto, zase vyhľadíte sa do hola, jak v koncentráku, do hola, dáte na vešiak veci, dáte to na takúto vec a ráno niekto príde, vyvesí to, jak bani, na takéto veci, alebo do skladu to odnesie a tam to dajú všetko do ľadu. Hej, vy dostanete taký jak sak, hej, taký jak sáčok a tam dáte všetky veci, čo máte, zazipsujete zipsom, a toto celé ide do skladu, hej. A toto máte už vždy, keď idete na súd, vám to vydajú, alebo keď vás pripustia, vydajú, vy sa oblečete a idete domov, hej. A namiesto toho vám donesú tepláky, papuče, dajú vám tieto pitralóny na holenie, pohár vám jeden dajú, dajú vám deku, povlečenie na posteľ, taký celý mech a potom všetko zabalíte do mechu, to si dáte na chrbát, a ako koncentráku ujdete po chodbe do celý, ktorú vám pridelia. Keď chcete vedieť, ako sa to správa, dajte stránku zvs
domovská stránka. My sme boli v ústave Nitre, hej? Lebo každý nevie, jak to funguje basa. Ja hovorím, no tak každá väznica, hej? Lebo sú väznice na výkon väzby, väznice na výkon trestu, keď už ste odsudení, hej? Alebo, jak tuto v Nitre, ústav na výkon väzby a výkon trestu, hej, kombinovaný, že sú aj väzobne stíhané osoby, aj odsúdené osoby. Tam je to rozdelené na dva bloky. Tí, čo sú v treste, sú na v jednom bloku, na v jednej sekcii teda, a ešte sa to delí na muži, ženy, a potom tí, čo sú vo väzbe, je iný blok, hej. No, my sme boli na výkon väzby, tam sa ani nepracujete, tam iba sedíte v cele, hej. Celý deň sedíte v cele. No a tuto máte napríklad na stránke ZVS, tu všade sú väznice, hej. Počkajte, ale musím dať slovenčinu. No, čiže toto už je útvar ZVS, hej. Mňa priviezli policajti, hej. Ústav na výkon väzby a trestu má modrú hviezdičku, potom ústav na výkon trestu je odňatia slobody zlatá, hej. Zariadenie zboru na otvorené oddelenia, no. A my sme boli v Nitre, takže ideme aj pozrieť si Nitru. Kde je? Toto je Hrnčiarov sa nad Parnou, toto. Hej, a my si dáme Nitra, tuto. Výkon trestu, hej. Dáme Nitra. Nie, tuto, Nitra, tuto dáme Nitra. Viac informácií dáte, hej. A tu máte telefón do Nitry, e-mail do Nitry, adresu do Nitry, hej. Tu máte toto. Plukovník magister Milan Rus bol šéf väznice, toho som nestretol. Vždy som stretol iba jeho zástupcu, keď som sa žiadal. Hej. Ten tam nikdy nechcel veľmi s tými hovoriť. No, a tu máte, toto sú dôležité dokumenty. Ústavný poriadok. Poďte, to už sú inovované. Hej. Ústav pre obvinených, účinnosť od 1.9. A tu je ústavný poriadok pre odsúdených, hej, od 1.9. A tu je organizačný poriadok, hej. Ináč sa správajú obvinení, poriadok majú, a iní odsúdení, hej. Môžete si to otvoriť. A tu máte ústavný poriadok pre obvinených, hej. Na čo máte nárok, a všetko, hej. Keď dáte naspäť, odsúdený, hej. Základný rozdiel je hlavne v oblečení. Vo väzbe obvinený, keď ste ešte nevinný, nosíte tepláky a tak ďalej. Podľa toho vás poznajú, keď vidíte také teplákové súprave, ste obvinený. Keď už máte monterky a tak ďalej, to už ste odsúdený, hej. Čiže podľa šiat som ja rozoznával, kto je odsúdený, kto je obvinený, hej. No. A odsúdení majú tiež svoj vlastný poriadok, hej, toto je pre odsúdených, hej, oni majú zase vyššie nároky, to už sú odsúdení, ty už vedia svoj trest, hej, úplne ináč sa spravujú oni. Väzba je horšie, jak už výkon trestu, hej. Vo väzbe, keď ste nevinní, máte x-krát horšie podmienky, jak vo výkone. Toto vidím, že sú už nové poriadky, ale ja zase som vám naskenoval poriadok, ktorý bol platný v čase môjho zadržania, aby sme historicky to mali, lebo to sa bude vidieť rokmi, ale keď niekto 10 rokov bude chcieť vidieť, čo my sme prežívali, tak mám samostatne to vám ukážem za chvíľku, hej, naskenovaný. Čiže ja som ešte tej nevedel, že existujú nejaké poriadky ústavné, to ja som myslel, že nám sa dajú a to prichádzam do cely, čakám a tam otvorím dvere a tam niekto akurát tak si rozkladá veci, hej, taký trochu malátny, taký dobitá tvár, hej, svalnatý, toto. Hej, ahoj, mi hovorí, ma dali do cely, ja vám tu ukážem. Počkajte. Slušný, ako špičkovo sme nakoniec vychádzali, oni si myslí, že ma zbije, alebo neviem čo tam, ale ja viem vychádzať s ľuďmi, hej, našťastie. Sekundu. A tedy som ešte nevedel. Nebudem vám teraz ešte hovoriť, čo vlastne mi porozprával potom, že prečo ho dali ku mne. Hej, vtedy som ešte nevedel. Čiže berme to, vidím tam nejakého človeka. Otvorí sa cela. Sekunda. Dobre, toto tu. Zápisky. Takto vyzerajú moje zápisky. Hej. Ja som bol tuto. Cela číslo 105 na prvom poschodí v oddelení A. Ačko myslím, že to bolo, nie? Hej. 105-ka cela, hej. Takto vyzerala moja cela. Tuto vchádzam cez dvere dovnútra. Tuto bola chodba. Tu som vošiel do dverí. Napravo ste mali takú malú toaletu, hej. Tu bolo umývadlo, hej. Tu bol taký maličký stolík.
Tuto bola jedna skrinka toho, čo tu sedel. On sedel toto na stoličke. Toto tu je stolička. Tu mal skrinku. Hej. A tu boli naše postele. Ja som ležal hore, on ležal dole. A ja som mal túto skrinku. Hej. Čiže vchádzate do väzby, do miestnosti. Hej. Taká malička iba. Tuto. Urobíte jeden krok, napravo máte hajzel. Urobíte druhý krok, ste pri posteli. Tu máte umývadlo. Umývadlo. A nad umývadlom je držiak na televízor. Bol prázdny, lebo tam televízor nebol. Hej. Maličký stolíček. Mikro. Maličká skrína. Stolička jedna. A postele a toto. Hej. Ja som toto bol hore na posteli, on podo mnou. Hej. A tu bolo okno a tam bola ulica. Hej, na ulicu výhľad. Hej. Takto to vyzeralo. Jak som vošiel, hej, taká klembovita. Toto je zase prierez zpredu miestnosti. Tuto je prierez miestnosti zprava. Čiže tu je vchod, tu vchádzate. Napravo je toaleta, také vyvýšené dvere, to malo čudne. Tu bolo umývadlo, toto tu je držiak na televízor, tu je elektrická zásuvka na 220 V, potom keď ste si zabezpečili televízor alebo čo. Tu je ten stolíček, tu je skrinka, no a tu nevidnote postele. Toto je pravý rez, toto je ľavý rez, hej. Čiže toto sú zase postele, tu je moja skrinka. Asi... Tí, čo majú obrazotvornosť, si vedia predstaviť, že jak to bolo. No. No a tu mám chronológiu písanú. 4 dní CPZ, 3, od 13. Hej. Takto som si tam potom písal. A tu je 16.12. o 19.30 som prišiel do Nitry. 17.12. nasledné ráno mi pridelili číslo 14.22.953. To bolo moje evidenčné číslo. 14.22.953. Podľa toho všetko ste si zariadzovali, hej. A o tom bude reč až zajtra alebo pozajtra, hej. Čiže tu som chcel ukázať, jak vyzerala cela moja, hej. Takto vyzerala cela. No a bol tam ten chlap, Ondrej Pinter, hej. Živil sa po väčšine v živote, boxoval, hej, alebo čistil chlievy, svine, hej, tam susedám, hej, vyčistil, hej. No, tiež... čo v tomto živote, tak popíjal alkohol a tak ďalej. Hej. Ale ako slušný bol, len on je tým, že bol od Komárna dole, tak maďarsky hovoriaci. Hej. No a Maďari nerozlišujú rody on, ona, hej, alebo majú to nejak poprehádzované. Neviem, jak to je, no ale som prišiel, on, o, mladý, čo tu robíš? A ja hovorím, no tak dali ma tu, dobre, hore, tvoja posteľ hore. Tak som sa tam vyhodil hore, hej. Ľahol som si, to už bolo 19.30, dali mi jeden rožok a paštetu. Vy keď prídete do väznice neskoro, už vám nedávajú teplú stravu a dajú vám náhradnú suchú stravu, takzvanú, hej, rožok, toto. Ale nemal som ani chuť jesť nič. Išiel som si hore ľahnuť. Hej, ešte kým sme zaspávali, lebo o 21.00, to si pozrieme ten ústavný poriadok, sa potom vypne všetko a už idete spať, hej. Tak som sa iba umyl s tou, toto mi dali ešte, vám ukážem. Tak si vám dali. Tu mám všetko za chvíľku. Ten pitralon na holenie, hej. Toto si dáte, takú štetku vám dajú, hej. Pri vstupe, hej. Natriete si na tvár, hej. Tak som si tam uložil do skrinky veci. Takúto zubnú pastu vám dajú. Mydlo. Mydiel tam bolo, milión mydiel to. Mydiel sa dalo obchodovať, hej. Potom vám dali... Všetko vám ukážem, tie deky, pohár na čaj, hej, alebo na vodu, hej. No, zatiaľ som bol bez prostriedkov, bez peňazí, bez všetkého, bez pera, bez papiera, hej. Stále som iba v základnom režime, hej. Nič z toho, čo som si doniesol, ani topánky, ani nič sa nedostali. Iba tie teplakovú súpravu to, hej. Takže som musel navliesť prádlo na zahlavok, prádlo na paplon, hej. A... to epédu, na ktorom ležete, to tam má asi 30 rokov, kurník. Dotrhané, špinavé, potetované, popísané, hej. Tam muselo ležieť už pol Slovenska, ako v vozovkách tých zločincov zo Slovenska, no. Hej. Tak na to ste si dali plachtu, hej. Zakryli ste sa, no a nebolo teplo, ale tak ja som sa nesťažoval, no. Hej. Tak ste sa zahriali tým, že ste ležali dobre.
No, ale zaspávam, ešte svetlo svietilo, on tam ešte chodí, umýval sa, hej. A tak rozmýšľal, že toto, však zajtra porozprávame, ideme spať, no. A ja hovorím, čo taký si, on ten môj ma čaká doma, ten môj ma čaká doma. A ja hovorím, kurne, jaký tvoj, ne si myslím. A on začal tak plakať tam, tým nerozlišoval tie rody, že ten môj ma čaká doma. Nie? A ja hovorím, kurník, koho mi tu dali? A ešte takéhoto, nejakého oného, čo sa vie byť, ne? Však ten, keď ma chytí, buď skončíme dvaja v krvi, alebo neviem, čo sa tam stane, alebo mňa roztrhá, hej. Tie všetky asociácie ja z tých amerických filmov, hej, vám tam prechádzajú, že ešte či by ma neznásilnil, alebo čo, neviem, prichádzajú takéto hlúposti hlavou. Už som videl taký červený knoflík, tam je v každej base, máte taký knoflík, že keď stlačíte, tak okamžite pribehne u stráže pre vás, hej. Tak ja som si už vytipoval knoflík tam, najkračšiu cestu, že aj keby na mňa šahol, skočím, dotiahnem, pichnem prstom a privolám pomoc, nie? Že keď dačo sa stalo, nie? Tak prvá noc to bolo také napätie, že čo sa stane, nestane, že ten jeho čaká doma, hovorím, kúrnik, nejaký obratenec, ešte dostane chuť na mňa, čo sa tam im stane, nie? Tak celú noc som takto na polo oka iba spal, po 4 dňoch vyšťavený v CPZ-ke, že či vôbec vydržím do rána, nie? Hej, ako v celosti, hej. No, tak nakoniec nič sa nestalo samozrejme, hej, toto. A ráno zistím, lebo on mal taký, ťažko sa mu rozprávalo, hej. A teraz som nevedel, že či má nejakú vadu, alebo či je nejaký ako postihnutý, alebo čo. No až potom som zistil, že iba maďarsky rozpráva. A ráno vysvítlo, jak som už videl tie jeho obrázky, tam kreslil tie obrázky. To už som pohovoril, ale znova to musím zopakovať pre tých, čo nevideli. Že ak kreslil obrázky, a jak som videl, lebo ja mám aj celú zbierku obrázkov, som odkúpil od neho, v úvodzovkách odkúpil, zobral som mu, povedal, že daj mi všetky obrázky. A ak som videl, že kreslí ženy, hej? A hovorím, a však ty kreslíš ženy, hovorím, nie ráno. To ja som tam robil celú psychologu, heretik na mňa nemá. Pozri, takéto obrázky mi kreslil. Ale ja ty, ako pozdravujem Šerza, Šers, on sa podpisoval Šers, to je jeho prezývka, túto ži na obrázkoch, hej? Pozrite sa. Jak som videl tento obrázok, hovorím, kúrnik, odľahlo mi. Keď nakreslil chlapa a ženu v posteli, hovorím, vyhral som. Nemám tu obratenca. Pozrite sa. Keď toto som videl, hovorím, kameň zo srdca mi spadol. Hej. No a keď toto som videl, hej, kameň zo srdca mi spadol. Hú, pozrite sa. Černošku dokonca nakreslil, hej. Hovorím, počúvaj ma, prečo hovoríš v mužskom rade, sa ho pýtam. Nie, to je, tam je napísané meno priateľky jeho, že to je jeho priateľka, že ona u ňo bývala v dome a jeho dali do basy. To potom vám vysvetlím celý príbeh, čo sa mu stalo. A si myslím, že nespravodlivo bol tiež v base, hej. Ale, alebo som potom celý spis načítal. A že ten jeho, to je ona jeho, len nevie v slovenčine poriadne povedať ona. Tak som ho tam školil potom celý čas, že musí ona hovoriť, lebo ešte raz príde niekde inde, kde nebudem ja. A nie, že ten bude mať strach, jak ja, ale rovno ho tam, no. Hej. Takže som ho naučil skloňovať po slovensky. Hovor ona. No, takže už som bol na druhý deň spokojný, že nemám tam nejakého pochybáka. Hej. No, čiže... A nakoniec sa z neho vyklil taký slušný chlap, hej, počúvajte ma, bomba, ešte som aj živo zachránil, to bude tiež o tom reč, hej, čiže nebol žiadny progresívny, jak tu píšete, žiadny progresívec, tvrdý boxerista, hej, toho keby som mal po boku, nikto by sa ma nedotkol, to by bol jak môj pitbull, hej, takže pozdravujem Ondreja Pintera, Šerca, ako tam v blízkosti Komárna, pri Komárne, hej, v Obci, raz ani musím ešte ísť skúrnik. Hej. No, že aspoň takého mi tam dali, hej. No, hej. Mal proste problém s vyjadrovaním, všetko, ale nebol zlý ako človek, dokonca pomáhal, umýval celú všetko. Ja som za to, one, aj keď som nemohol podľa ústavného poriadku, ale tak neraz som kúpil jablko a tak ďalej, to potom budem inokedy hovoriť, jak prebiehalo korupcia cez jablka, klobásky a maslo a takéto veci. Hej.
Aj keď ústavný poriadok to zakazuje. No dobre. Strašne prečin som spáchal. Dúfam, že Sikora to teraz nezneužije. No, ale čo chcem ešte povedať? Keď pozerám, čo tu píšete. No a tu ústavný poriadok ja mám zoskenovaný k tomu, jak ja som bol. Ne? Čiže tu je, ne? Ústavný poriadok pre obvinených v Nitre. Ne? To je k júlu 2020. Od septembra 2020 už prišiel nový. Tento platil do času, kým ja som tam bol. Hej. Mňa zavreli tam 16.12.2019. Hej. Tak rozmýšľam, či ešte teraz prejsť, alebo začneme až zajtra. Lebo až ráno som ho čítal. Áno. Zajtra prejdeme ústavný poriadok. Ja dneska ešte doskenujem ostatné veci. Nahážem aj linky do tohto videa, aj do zajtrašieho videa. A prejdeme si, ako to tam prebiehalo, v čom spočíva ústavný poriadok a prečo je ústavný poriadok tiež prakticky konštituovaný ako hlava 22. Jedno neguje druhé, len preto, aby vám zamyslávali myseľ a neboli ste schopní niečo tam vyriešiť. Hej. To sú také veci tam v zaujímavosti popísané, že ja som nevedel, že niečo také vôbec je na Slovensku možné a nie len možné na Slovensku. Hej. A najprv som bol pobúrený a potom som akceptoval už ten fakt, lebo som pochopil vlastne, že na schvál je to tak dané, aby ste vlastne nemohli sa ničoho domôcť. Však uvidíte. Potom poviem, jak prišla prokurátorská kontrola. Dvaja prokurátori prišli, že či nie som bitý a tak ďalej. Hej. Toľko zážitkov z basy, čo ja som mal. No, ale večer som zaspal teda, ráno sa prebudil, zistil som, že môj spoluväzeň Ondrej Pinter je špičkový a v poriadku, není problém. Potom mi vysvetlil ten životopis, že ja vlastne prečo je taký, prečo má taký nos rozbitý, že boxoval čierny box, tak som sa chudák živil, hej. Že tam susede hnoj vymetal, hej, o prasata sa staral, o maštale, hej, a vlastne v jeden deň povedala, že končí, tak je povedal ty ku, hej, ty pí, hej, zavolala policajtov a dali ho do väzby, hej, no, lebo sa naštval, hej, že čo si dovolili takto s ním jednať, hej, no, hrozné veci, to, a ďalšie príbehy, čo som tam vypočul, plná väznica takýchto osôb, čo by tam ani nemali byť, hej, no a prejdeme aj tieto moje poznámky, no a od 20.12., hej, čiže teraz zajtra vám poviem ešte, čo sa stalo, 17. ráno, keď som sa prebudil. Čo sa odohralo 17. Jak som v kuse zvonil na justičákov, že som niečo nevedel, tak miesto toho, aby som čítal justičný poriadok, ako väzenský, zazvonil. Tu je nejaká nejasnosť, som si prečítal, zazvonil som, príďte to vysvetliť. Prišli dvakrát, zazvonil som tretíkrát alebo štvrtýkrát, prišli, otvorili sa dvere, stali tam už dvaja, čo zase? Hovorím, no tu ešte mám nejakú nejasnosť. Ty si to prvý raz, čo? A ja hovorím, áno. No tak musím ti niečo vysvetliť. Tento zvonček tu nie je na to, aby si to mačkal. Kúrnik. A už bolo. Lebo oni musia prísť, keď zazvoniť, hej? No a už deň ma prešla chuť viac za ňu zvoniť, ale stalo sa, že raz, dvakrát do dňa som vždy zazvonil. Rádio zapnúť, rádio vypnúť a tak. Čiže ďakujem, že mali trpezlivosť s mojim zvonením. Hej, pozdravujem celý útvar Z2S do Nitry. Hej, bolo s nimi dobre. Ale tak museli sme tiež nájsť z tebe nejakú cestu. No, dobre. Takže tak. Poviem vám ráno, aké raňajky boli, všetko. A potom posobne prejdeme. Hej. Aj toto, čo je napis na celé. Hej, lebo takto vyzerá cedulka na celé, číslo 105 a tu máte všelijaké symboly. Súd, výš, ml, lek, iné. Potom tu máte jeden symbol, číslo dvojka, to znamená, že dvaja na celé. Hej. Ja som to postupne, tak som si všetko prekresľoval. Dokonca tu mám prekreslené, ešte vám ukážem. Dokonca tu mám prekreslené. Toto keby mi našli, možno ma aj zavrú za to, že plán väznice. Vždy, ak som išiel po chodbe, lebo to sa tam nevyznáte. Tak postupne som prekreslil celý plán väznice, celú architektúru väznice. Hej. Kde je čo umiestnené, kde je zdravotná služba, kde je toto. Hej. Schodisko,
celý, oni už sa báli, či nejdem utiecť. Pozrite sa. Tak čo sa mali robiť? Tak som sedel a kreslil. No. A písal poznámky. Tu máte celý, hej? Celý blok. Tu je celá. 101, 102, 103, 104. To sú samotkové celý. Tam sú na samotke. To sú najlepšie celý, kde si sám, hej? Tam máte aj všetko. A ja som bol celá číslo 105, hej? A tu je 106, 107. Tu je blok, chodba. Toto je chodba, toto je diera, hej? Ja vám to všetko potom poukazujem. Potom vám poviem, jak prebehla prvá zdravotná prehliadka, hej? Jak vám pridelia kartu, hej? Kartu potom, všade sa museli ísť kartu. Raz nedovedete kartu, aj do sprchy ste museli nosiť kartu, hej? Keby vás prichytili bez karty, disciplinárne previnenie, hej? A tak ďalej. No, takže takto. Dobre, na dneska všetko, videli sme, čo sme mali vidieť. Nevládzem. Zajtra nastavíme aj telefón, budeme mať aj telefonáty a ideme na to. Čiže dostali sme sa do štádia už väzby, zaspávam, ráno stávam a ideme na ďalšie príbehy. Ďakujem, že ma sledujete, podporujete, idem pozrieť ešte, čo ste tu popísali, lebo nevidím všetko. Počkajte. YouTube. Takže aj tie... Takto. Koníkanie. Už hlas mi nefunguje. Ale myslím, že informačne bohaté robím teraz relácie. Budem ich potom skracovať do krátkej podoby na kanál Martin Daňo. Počkajte, pozriem, čo tu vysielame. Musím sa už vyspať, zase som spal iba 3 hodiny, som zničený. No vidíte, chat revenue... Dneska 0 euro príspevok. Včera poslali 200, dneska vidíte 0. Tu niekto poslal 20 euro na PayPal, som práve videl. Tak ďakujem. 20 euro niekto poslal, alebo koľko to... Hej, 20 euro myslím, nie? Na PayPal. Takže to... Ďakujem pekne. Nerobíme to všetko. Je to všetko na dobrovoľnej váze. Hej, hovorím znova. To chce novinárske preukazy, hej. Novinárske preukazy. Môžete mať všetko, môžete mať, hej. Na www.ginpress. A zajtra prinesiem formulár, kde tých, ktorých niekto je blokovaný, môže povedať, odblokuj náš môj profil. Prinesiem formulár na tú súťaž o to, kde som sa zdržiaval 10 dní pred zadržaním, v ktorom štáte, hej. Povedal som Francúzsko, Rakúsko, môžete vynechať. Dneska tam písali iné krajiny. Uvidíme, ktorá je pravdivá možnosť, hej. A to sa bude chcieť prihlásiť o súťaž za nôž nejaký, hej, japonský, tak vypíše do formuláru svoje údaje a potom to zlosujem. Zajtra to všetko už vám prinesiem, dobre? Tak zajtra sa tu vidíme a ideme na to. Súťaž bude trvať 2-3 dní, hej, kým budem vysvetľovať ďalšie príbehy. No, všetko a tak. Pekný večer. Ideme na to. Počkajte, ešte pozriem, čo píšete, keď dovidím. No. Počkajte, to píšete. Čo ešte píše? Počkajte, keď policajt v aute zabíja človeka, ale že si robil, nie, to je nič, počkajte, v Bulharsku. Nič, ten gombik sa pína. Martinko, trošku by ťa prebrusil. Našťastne nie. Počkajte, to všetko sú ako, vo výkone trestu možno existovať tieto trtkacie príbehy. Hej, ale to väčšinou, keď je mladý chlapec príde, alebo tak bezbranný, tak niečo z ním spravia, hej. Ťažko povedať, možno v tých ťažkých výkonných skupinách, kde nemajú vyhľadku na prepustenia, tak tam možno fungujú takéto homopartnerstva. Ale vo väzbe je to prakticky nemožné. Hej? Iba s vašim súhlasom. Vo väzbe väčšinou sedíte sám, alebo dvaja. Sú aj celý, kde sú 8. Hej?
ale že by... Sice počul som príbehy, hej, že sa tam trtkali, hej, ale... Jak by to urobili, hej, keď to poviete, aj tam vás učitáci musia chrániť, hej, môžu vás chytiť, hej, to, však advokáti by vedeli viac povedať o tom, hej, ale keď ste dvaja na celé a dvaja normálni, tak nič neriskujete, hej, že by sa niečo vám stalo, hej, proste, to len treba prečkať, hej, ako počul som napríklad, mladého cigánika im dali, takého 14, 15 ročného, alebo 16 ročného, neviem, v nejaké vekovej kategórie, že úplne mladý, hej. A jeden ho tam ochraňoval, hej, ale taký, čo bol dospelý, lebo ostatní už na ňom mali si brusili zuby, hej. No, no, sú tam také príbehy, ale mnoho z toho je mýtov, no, takže takto treba brať. No. Ako nebolo mi všetko jedno, hej, mal som obavy nejaké z takýchto vecí, ale našťastie nič. Dobre, ideme. Pekný večer všetkým. Musím počkať 10 sekúnd.